Jedno z podporných opatrení mladších príslušníkov slovenskej menšiny v Srbsku, ktoré realizuje Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny, je finančná podpora žiakov prvého ročníka stredných škôl, ktorí sa rozhodli pokračovať vo vzdelávaní v slovenskom vyučovacom jazyku. V Srbsku je úhrne takých 92 žiakov a každý dostal jednorázovú finančnú podporu výšky 8500 dinárov. Je to aktivita Národnostnej rady, ktorú realizuje po druhý krát. Chrániť si svoj materinský jazyk je veľmi dôležité. Treba si uctievať cudzie, ale chrániť aj svoje. Štát, v ktorom žijeme, nám ústavou zagarantoval práva, že sa môžeme vzdelávať v svojej materinskej reči, môžeme sa informovať, zachovávať si kultúru a tradíciu. Pravda, že treba to, aby sme využili, treba, aby sme boli pyšní, že sme Slováci a treba to, aby sme si chránili. Našim cieľom je, aby sme podporili žiakov, ktorí zapisujú stredné školy so slovenskou vyučovacou rečou. Táto finančná pomoc asi bude trošku aj taký motivačný element. Nehovorím, že je to jediný dôvod, že sa kvôli tomu majú rozhodnúť zapísať sa do slovenských škôl, totiž do stredných škôl so slovenskou vyučovacou rečou, ale proste je to niečo, čo si musíme chrániť. My na to máme tri stredné školy, ktoré vyučujú po slovensky, tu v Kovačici, v Bárskom Petrovci a v Novom Sade, zdravotnícky smer. Samozrejme, takáto finančná podpora veľmi znamená žiakom, vlastne ich rodičom. Milo mi je, že výbor pre vzdelávanie takúto ideu dal, že podporiť finančne zápis žiakov do slovenských škôl, slovenských tried a že vlastne to aj ostatné výbory podporili peňažne. Veľmi to znamená teda rodičom, pretože je to taká pomoc, ktorú si oni môžu kúpiť rôzne pomôcky, knihy, zošity, ktoré potrebujú. Z jednej strany je to vlastne aj gest Národnostnej rady, že nezabúda na svojich, inak poviem najmladších, na svojich študentov, žiakov. A som si istá, že tá podpora finančná istotne zvýšila počet slovenských detí, ktoré sa práve do slovenskej triedy aj zapíšu. Okrem žiakom prvého ročníka stredných škôl, Národnostná rada poskytuje aj významnú podporu starším stredoškolákom. Stredoškolákom Národnostná rada tiež dáva aj štipendia. Je to taká dvojrázová finančná pomoc a práve teraz beží ten súbeh, takže sa všetci môžu zapísať, pravda, že žiaci 2., 3. a 4. ročníka. Vo vlanejšom školskom roku sme štipendovali asi 30 stredoškolákov. Aj to znamená niečo. Vlastne chceme poukázať, že si myslíme na tých našich mladých, na tú mladú inteligenciu, od ktorej očakávame veľa, ktorá nás bude predstavovať a za určitý si period vlastne bude robiť to teraz, čo robíme my. Verejná výzva, ktorá bola vyhlásená 15. septembra, doznieva 23. septembra a všetky informácie sú dostupné na čísle telefónu 021 422 989 alebo na stránky rady www.rada.org.rs.